Kontúrovanie a rozjasňovanie slúži na zvýraznenie a podčiarknutie dokonalosti tváre a zakrytie, teda korekciu miernych nedokonalostí tváre. Využíva sa hlavne pri fotení, ale pokojne ho môžeš použiť aj na večerné alebo spoločenské líčenie. Tak si pozri tento jednoduchý návod, ako na to. Ako prvé naniesť na celú tvár make-up. Následne pomocou svetlého korektora zosvetli stred tváre. Aplikuj ho pod oči, na čelo, nos a bradu. Pre zvýraznenie lícnych kostí nanes tmavý korektor tesne pod lícne kosti. Potom pokračuj smerom hore popri línii vlasov. Tmavý korektor nanes aj na sánku. Ak chceš niektoré časti tváre zúžiť, použij viacej tmavého korektoru. Tmavý korektor aplikuj aj na líniu nosa. Opäť platí, že ak chceš nos opticky zúžiť, aplikuj viacej tmavého korektoru. Teraz použij húbku na make-up. Pred použitím ju trocha navlhči vodou. Začni rozmazávať najprv svetlý korektor a potom tmavý, aby sa línie dokonale prepojili. Miesta, ktoré si zosvetlila svetlým korektorom, teraz zafixuj pomocou transparentného práškového púdru alebo púdru vo svetlom odtieni. Na miesta, kde si použil tmavý korektor, teraz nanes práškový bronzer. Pod lícne kosti sa najlepšie nanáša pomocou šikmo skoseného štetca. Na lícne jablčka a lícne kosti použij lícenku v tvojom obľúbenom odtieni. Na záver použij pre rozžiarenie celej tváre rozjasňovač. Aplikuj ho nad lícne kosti, čelo a nos. A hotovo! Ak ti návod na kontúrovanie a rozjasňovanie tváre pomohol
daj nám palec hore. Nezabudni ani odoberať náš kanál Akadémia krásy a sleduj nové lekcie krásy ako prvá.